Takže odtiaľto som došiel, to sú makové otrhance. Toto je baranec. Toto je potom plačlivé. To je ostrý roháč. To je volovec. To je, neviem, ako sa volá tento vrch, lebo to je začiatok otrhancov. To je túto končistá. Hore na klin. Klin tu som bol minule. Na kline a tuto je bystrá. No a za bystrou je Kriváň. Tuto je Gerlach. A tuto ešte niekde, toto je asi Lomnický štít. Takže tak pozdravujem z Jakubinej.